Čus bus autobus, víta vás Pavuk u dnešného nového videa z Call of War. Dneska sa nám podarilo zničiť čo najviac komunistického Ruska. A naši spojenci, Kaukaz a Ukrajina, neviem čo sa deje, ale vyzerá to, že Ukrajina bojuje s Poľskom, ale Poľsko chce zničiť Ukrajinu. Tuto Kaukaz dobilo nejaké ešte územie komunistického Ruska, ale ja som dobil Moskvu. To je jedno z veľkých miest, lebo za to máte plus 12 bodov a teraz keby som si kúkol noviny, tak prvý som ja, lebo mám najviac zničeného veľkého územia a to je to komunistické Rusko. Lebo kúkajte sa, že Nemecko má len Juhosláviu a Sarajevo. Keby mal dobitý Belehrad, tak by bolo vo vyššej priečke než ja. A kolegovcov sa darí, takže Ukrajina padla o jedno miesto nižšie, takže je štvrtá a Kaukaz dá 5. Ale všímam si, že Anglicko sa zaujímavou formáciou a útokom dobíja Norsko. Už má skoro celé Norsko dobité. Neviem, či Švédsko niekomu patrí, ale dneska bude taký zaujímavší diel, lebo sa mi chce keca. A Švédsko nemá nikto, takže to by mohlo dopadnúť zle, lebo potom našim jediným spojencom je potom ešte toto. Našim jediným spojencom je potom ešte Veľké Fínsko. A keď zničia Veľké Fínsko, tak oni majú dosť dobrú šancu, že aj nás zničiť môžu. Ale nemusia. A tak som sa rozhodol, že zautočíme dneska. Skúsime čo aspoň takto. Komunistické Rusko plus Leningrad. Takže sme tu späť po malom strihu a tak hovoril som, že dobijeme Potálto, Leningrad, lebo tuto si myslím, že Poľsko by zautočilo na nás, ale aj keď si myslím, že sme silnejší než Poľsko, keď napáda toto Ukrajinu, alebo toto bolo poľské, alebo Polák nehrá. Tu už by malo ukazovať aj neaktívnych hráčov, sa mi zdá. Takže ale aj tak sem napriek tomu dobiť toto a toto. A možno sa rozhodne zničiť aj Minsk, lebo je to poprvé, sa mi zdá výhodné, lebo úrody, každá potravina je dobrá. To už viem, lebo na hlavnom účte trpím aj hladovkou. A zácne materiály, prvá úroda, tu sú oceliárne. Tí sú strašne dobré, lebo čím viac ocele, tým lepšie. Potom zase dosť veľa príob, keď sa kúknete na územie. A toto som len kvôli tomu, že je tam úroda, ešte to bol akože môj spojenec, aj keď to nebol spojenec, ale aj tak sme ho zničili. A dneska nebude asi dlhý diel. A dneska bude asi tak do 5 minút, alebo aj dlhší diel. No a čo som urobil je, že snažím sa niektorých mesta opravovať továrne, napríklad tu, jak sa voláš, v Moskve. Teraz by som najbližšie odpravil asi Jaroslavy. Zvládlo by to vyrábať jednotku? Nie, bo by tam malo toto piechota. A snažím sa týchto továrenských, čo som si urobil, jakže by,
vyrába vojakov a dal som si tam stavať priemyslovky. A o tých infraštruktúra som vám už hovoril. A možno niekedy robím špeciál len na tieto veci. Pri nejakých viacerých odberoch alebo tak. A chcem sa najmä poďakovať za presiahnutie hranice 5 odoberov. Aktuálne ich je, sa mi zdá, že 6. Tak chcem sa poďakovať najmä tým, čo mi pomohli, ale aj priateľom. Lebo u mňa je každý odoberá tak dobrý. A možno rozmýšľam nad tým, že keď dosiahneme hranicu 50 odoberov, tak by sme urobili nejaký malý opening. Nejaký, nie že opening, ale no na CS-ku nejakých tých kartičkových z turnajov Dreamhacku by som si nakúpil nejaké tý player autograf a možno by som robil potom o nejakých pár o nejakých 2, 3, 4 nejaký giveaway, ale len medzi vami fanúšikmi. No a to bude asi všetko k dnešnému dielu. Neviem, čo vám mám povedať, no ľahké tanky mám. A to bude asi k dnešnému dielu všetko. Takže čaute, lúči sa s vami.